Prajem vám krásny deň. Táto qigongová rozcvička bude taká trošku dynamická a bude zameraná na kĺby, na otvorenie priestorov medzi kostiami v tých kĺboch, aby sme dosiahli to, aby či mohla tadiaľ krásne prúdiť a vyživovať tie kĺby. Tak, poďme na to. Nohy si dáme na šírku bokov. Zakoreníme sa, kolená sú jemne pokrčené, aby sme váhu svojho tela mohli púšťať dolu, do zeme až do koreňov. Ruky máme položené na takých malinkých balónikoch, ktoré máme pod pazuchami. A vnímame, ako či môže prúdiť až do nich. Chvíľočku len pozoruj svoj dých. A uvedom si členkové kĺby. Tie, ktoré sú najbližšie k zemi, ktoré nesú naozaj veľa váhy tvojho tela. Či nie sú náhodou trošku také smutné, že sú zabudnuté a že musia toľko tej váhy nosiť a nevenujeme sa im. Uvedom si svoje kolená. Môžeme trošku nimi hýbať spredu dozadu. Ako keby sa oni tak voľne hrali medzi sebou. A vnímaj, aké sú čisté, aké sú zdravé. Aké môžu byť čisté a zdravé. Hej? Aj keď sú to tiež celkom dosť zaťažované kĺby, ale môžu byť krásne, priechodné. Samozrejme, keď sa správne používajú. Bedrové kĺby. Uvedom si, kde máš sedacie kosti. Kľudne si chyť sedaciu kosť. Hej, to sú tie kosti špicaté, na ktorých sedíme. A teraz tá sedacia kosť urobí tento pohyb. Hej, táto sedacia kosť chce ísť dozadu a potom druhá. A vnímaj, ako tie bedrové kĺby nasledujú ten pohyb. Zmenšujeme ho. Prejdi len do tých bedrových kĺbov. A teraz zase len kolená. A členky. Až nadvihneme pätu. Dobre, a teraz takéto cvičenie, ako keby sme stúpali na nejakú mäkkú priepustnú zem. Tá zem pod nami nie je tvrdá, ale je mäkučká. A tá mäkkosť tej zeme sa prirodzene odrazí aj na mäkkosti členkov. A mäkkosti kolien. A samozrejme aj mäkkosti bedrových kĺbov. Postupne dokončí. A nájdeme si svoju os.
Opäť vúti pozícia. A len vnímaj, aký pohyb sa deje teraz v tých 3 pároch kĺbov. Tak, výborne. Tak, poďme si trošku ešte viacej otvoriť. Začneme od členkov. A skús pritom aj celé chodidlo ako keby obmasírovať o tú zem. O tú mäkkú zem. Zvyšok tela nie je nejaké kolabované, uvoľnené. Hej, je to aktívne vnímajúce telo. Poďme opačný smer. Pohyb vychádza od členku, celé chodidlo sa roluje po zemi, ale vnímaj, že aj koleno, aj bedrový kĺb sa zúčastňujú. Výborne. Druhé. Rozmasíruj si to chodidlo o tú zem prácou toho členku. Na druhý smer môžeme si dať ruky počas toho cvičenia na obličky, aby sme si ich chránili. Výborne. A poďme k kolenom. Pohyb vedie koleno. A tým, že je to koleno vyššie k trupu, tak vnímáš, ako ti viacej hýbe tým trupom, čo je prirodzené. My si len držme svoju vertikálnu os. Na druhú stranu. Dobre. Druhé kolienko. Na druhú stranu. No a krásne sa nám pritom vlastne do toho už zapojili aj bedrové kĺby. Tak. Poďme na bedrový kĺb. Skúsme si predstaviť, že sme nejaká marionetka a niekto dvihne nám to koleno nitkou. Aby sme čo najmenej svalov zapojili, naozaj ľahučké koleno dvihnuté dohora. Opačný smer, zase nitkou dvihnuté koleno. Čo najmenej svalovej námahy. Tým, že budeme pracovať kosťou toho kolena, tým jablčkom. Druhá strana. Hop. Môžete si predstaviť, že si ho vytiahnete takou pákou. Yes. Opačne. Pokúsime sa držať svoju vertikálnu os. Dobre. Tak, opäť sa uzemníme a trošku zaperujeme si, ako keby sme chceli trošku defragmentovať všetkých tých 6 klbov. Uvoľniť a nechať natiecť či svojej vlastnej váhy cez ne až dolu do zeme. Výborne.
Tak, teraz si predstav, kde máš kostrč, hej? Taký chvostík, kolmo vysiaci do zeme. A teraz to kostrčou budeme opisovať osmičky. Môžete si dať dlane takto položiť na tie slabiny, pod ktorými máme bedrové kĺby. A pozoruj, či tie bedrové kĺby sa majú dobre, či nie je tam nejaká stuhnutosť. A opisujeme osmičky. Ešte raz na každú stranu. A opačný smer. A vnímaj, že všetkých 6 kĺbov sa zúčastňuje. 6 kĺbov nôh. A vnímaj, že sa zúčastňuje aj chrbtica. A všetky kĺbiky medzi stavcami. Ešte 2. A posledný. Výborne. Nasleduje za tým prirodzený tento pohyb. Hej, vychádza z toho predchádzajúceho. Ako keby sme plávali kraula, ale nepoužívame pritom celé paže, iba tie ramenné kĺby. Výborne. A poďme znak. Tak, a vnímaj, ako tento pohyb, zjavne, že rameno, ale vnímaj, ako sa tam zapája aj celý hrudný kôš. Jedna strana rebier, druhá strana rebier. Jedna lopatka, druhá lopatka. Ako tento jednoduchý pohyb otvára ten hrudník a plúca majú ďaleko viacej priestoru na svoj život. Dobre. Tak. Pridáme si lakte a zápestia. Takže lakeť ide donútra a dovonku. Donútra a dovonku. Predlaktie a ruka nasleduje. Lakeť, von, dnu, von a dnu. Samozrejme aj rameno má z toho nejaký osoch. Môžeme to postupne rozsah zväčšiť. A urobiť priestor tej ruke telom. Výborne. Tak, poďme druhá. Lakeť dnu, von, dnu, von, dnu a zvonka zase dnu. A opäť zase zväčšujeme rozsah. A ešte dovolíme tej ruke ísť trošku viac. Ešte 2. Super. Prepojíme si a trošku si
povenujeme pozornosť, dáme do zápestí. Ako keby sme chceli vytvárať také morské vlny. Opäť sú v tom lakte, následujú zápestia, spojené prstami a samozrejme, že sú v tom zahrnuté aj ramenné kĺby. Skúsime aj druhú stranu. Vlnu do opačného smeru. Pokračujeme ďalej a vnímaj, ako cez chrbticu prechádza pohybový impuls do pánvy. A dovol tej pánvy, aby sa zúčastnila. Korene sú zapustené do zeme. Dobre, posledné dva. A ešte raz ten prvý smer. Aj tuto dovolíme pánvi reagovať. A môžeme ísť trošku nižšie. Čiže sa pripojili aj kolená, aj členky. Ešte dva. A posledný krát na tú druhú stranu. Postupne zväčšujeme. Ešte dva. Jeden. A posledný. Výborne. Tak. A na chvíľočku sa len vnor do tých svojich kĺbov, že ako sa majú, čo sa tam odohráva. A chvíľočku ešte budeme venovať pozornosť dlaniam, zápestiam a prstom na rukách. Hej. V dnešnej dobe veľmi exponované časti tela. A opačne. Zmenšujeme ten rozsah. A premeníme tento smer spredu dozadu, ktorý máme, zo strany na stranu. Zmenšujeme rozsah. A na chvíľočku ideme generovať či medzi dláňami jemným oddialovaním a približovaním. Ako hustne tá či medzi tými rukami. Cítiš to?
Pokúsime sa ju ešte viacej zahustiť na veľkosť tenisovej loptičky. Tak približne, nemusí to byť úplne tá veľkosť. Úplne cítiš hustotu. Tak. A teraz môžeme túto vygenerovanú chi použiť na preliečenie. Ak máš nejaký problém s nejakým klbom, tak vnoríme tú energiu do toho klbu. Môže byť čokoľvek ťa nápadne. A môžete tu zostať akokoľvek dlho chcete. Tak, uzavrieme na tantien. A prajem vám krásny deň. Ďakujem.